Zdravím. Posaďte sa. Dnes vám poviem príbeh zo sveta japonskej mytológie a bytostiach zvaných yokai. Tieto nadprirodzené bytosti sú neoddeliteľnou súčasťou japonskej mytológie a folklóru. Poďme na to. Yokai môžu byť dobré, zlé alebo niečo medzi tým. A ich príbehy sú hlboko zakorenené v japonskej kultúre už stáročia. Slovo yokai znamená záhadné zjavenie alebo nadprirodzená entita, čo vysťahuje pôvodnú predstavu o bytostiach, ktoré ovládajú neviditeľné a nevysvetliteľné sily v prírode. Korene yokai siahajú do starodávnych predstav animizmu, kde sa verilo, že duchovné entity môžu obývať všetky objekty a prírodné javy, od zvierat až po kamene, stromy či rieky. Staroveké japonské spoločenstvá tieto entity vnímali s úctou, pretože mohli priniesť šťastie alebo byť príčinou katastrof, ak neboli rešpektované. Prvé príbehy o nadprirodzených bytostiach sa objavujú počas obdobia Heian, 8. až 12. storočie. No najväčšiu popularitu a rozvinutú kategorizáciu dosiahli yokai počas obdobia Edo, čo bolo v rokoch 1603 až 1868. V tomto období sa yokai stali predmetom umenia, literatúry a divadla, pričom ich charakter sa začal meniť. Z desivých duchov sa často stali postavy s humornými alebo karikatúrnym nádychom, čo odrážalo aj spoločenské zmeny v Japonsku. Mnohé z týchto postav prežili až do dnešných dní a stále fascinujú ľudí po celom svete. Yokai sa delia do rôznych kategórií podľa svojho pôvodu. Môžu byť ľudia, zvieratá, prírodné javy alebo dokonca obyčajné objekty, ktoré získali nadprirodzené vlastnosti. A tak môžeme si predstaviť niekoľko najznámejších druhov yokai. Oni sú jednými z najznámejších yokai. Sú často zobrazovaní ako obrovské bytosti s červenou alebo modrou pokožkou, veľkými rohmi a ostrými tesákmi. Oni môžu byť krutí a deštruktívni démoni, ktorí spôsobujú chaos, ale môžu byť aj ochrancovia alebo vykonávatelia trestov v podsvetí. V niektorých legendách sú oni zobrazovaní ako bývalí ľudia, ktorí sa pre svoje zlé skutky premenili na démonov. Zatiaľ čo iní sú nadprirodzené bytosti od svojho vzniku. V buddhizme oni často trestajú hriešnikov v pekle, čo z nich robí bytosti s dualistickým charakterom, desivých, ale aj spravodlivých. Tengu sú polodémonické bytosti spojené s horami a lesmi. Sú známi svojimi červenými tvárami s dlhými nosmi, ako aj schopnosťou lietať a ovládať bojové umenia. V niektorých príbehoch sa verí, že Tengu boli pôvodne arogantní mnísi, ktorí sa premenili na tieto bytosti. Môžu byť ochráncami prírody, ale aj nebezpečnými tvorcami chaosu, ktorí skúšajú odvahu mníchov a samurajov. Kitsune, magické líšky sú známe svojou inteligenciou a schopnosťou meniť podobu. Čím je kitsune staršia, tým viac chvostov má. Aspoň tak znie legenda. Môžu ich mať až 9, pričom každý chvost symbolizuje vyšší stupeň múdrosti a moci. Kitsune sú často spájané s šintoistickým bohom Inari, ktorý je bohom ryže a prosperity. Hoci mnohé kitsune sú ochranárske a spojené s bohom Inari, existujú aj zlé typy, ako Nogitsune, ktoré klamú a podvádzajú ľudí. Kappa sú vodné bytosti, ktoré obývajú rieky a rybníky. Majú podobu malých ľudských bytostí s korytnačím telom a miskou vody na hlave, ktorá je zdrojom ich sily. Kappa sú známi svojou zvedavosťou a zlomyselnosťou, no môžu byť aj užitoční, ak sú správne uctievaní alebo oklamaní. Tradične, ak sa kappa ukloní a vyleje vodu do svojej misky na hlave, stratí svoju silu. Príbehy o kappa varujú pred nebezpečenstvami,
ktoré môžu spôsobiť deťom, no ich pozitívna stránka zahŕňa aj schopnosť pomôcť pri poľnohospodárstve alebo udržiavaní čistoty vôd. Tanuki. Ich podoba je samozrejme v mytológii rôzna, ale jeden z opisov je, že vypadá ako mývalovitý pes, ktorí sú známe svojou prešíbanosťou a schopnosťou meniť podobu. Často sú zobrazovaní s veľkými brúchami a veselými výrazmi tváre, čo symbolizuje šťastie a blahobyt. V tradičných príbehoch sú často žartovníci, ktorí používajú svoju schopnosť premeniť sa na rôzne objekty alebo zvieratá, aby si vystrelili z ľudí. Jurej. Jurej sú duchovia zosnulých, ktorí nemôžu nájsť pokoj. Hoci Jurej nepatria technicky do kategórie yokai, často sa objavujú v japonských strašidelných príbehoch a sú vnímaní ako nadprirodzené entity. Ich typickým znakom sú dlhé čierne vlasy alebo biele pohrebné šaty. Hoci sú oddelení od yokai, oba druhy bytosti majú v japonskej kultúre hlboký význam a prekrývajú sa vo folklóre. Yokai sú hlboko prepojení so šintoizmom a buddhizmom. Mnohé z týchto bytostí sú považované za duchov alebo nadprirodzené entity, ktoré ovládajú určité aspekty prírody. V šintoizme existujú rituály, ktoré slúžia na uctievanie yokai a duchov prírody, aby sa udržala harmónia medzi ľuďmi a nadprirodzeným svetom. Rituál Chikon je tradičný šintoistický ceremoniál, ktorý slúži na upokojenie nepokojných duší a ich harmonizáciu s prirodzeným svetom. Tento rituál sa využíva najmä na zvládnutie duchov zosnulých, ktorí hľadajú pomstu alebo nemôžu nájsť pokoj, a na obnovenie rovnováhy spoločnosti alebo v rodine. Hoci tento rituál nie je priamo spojený s yokai, ukazuje dôležitosť duchovných praktík v japonskom náboženskom živote. Yokai sa objavujú v tradičných umeleckých dielach, ako sú ukiyo-e, kde boli často zobrazovaní v dramatických alebo komických situáciách, alebo tieto diela z obdobia Edo prispeli k popularizácii yokai v Japonsku. V tradičnom japonskom divadle noh a kabuki sa yokai často objavujú ako hlavné postavy, pričom ich príbehy sa odovzdávajú z generácie na generáciu. V modernej dobe sú yokai obľúbenými postavami v anime, mangách a videohrách. Napríklad GGG no Kitaro, jeden z najslavnejších anime seriálov, ktoré zobrazujú yokai ako súčasť každodenného života. Táto séria oživila záujem o yokai u mladšej generácie. Séria Yokai Watch priniesla zjednodušenú verziu yokai do povedomia detského publika po celom svete. Hoci je táto séria zameraná na mladšie publikum, jej postavy a mytologické korene odrážajú tradičné zobrazenie yokai, aj keď v komercializovanej podobe. Hry ako Nioh a Sekiro Shadows Die Twice využívajú tradičných yokai ako mocných protivníkov, čím hráčom ponúkajú jedinečný zážitok z japonskej mytológie a folklóru. Yokai sú fascinujúcou súčasťou japonskej mytológie a folklóru, s hlbokými koreňmi v duchovnom a náboženskom živote Japonska. Ich príbehy predchádzajú stáročiami a premenili sa z desivých entít na populárne postavy v moderných médiách. Dneska yokai inšpirujú a fascinujú nielen Japoncov, ale aj ľudí po celom svete. A tak ďalší príbeh, na ktorý nás čaká, bude Kappa, jeden z yokajov. Avšak tento príbeh má ešte iné miesto.